Pražskí záchranári úspešne otestovali unikátnu novinku, počítač v sanitke, ktorý je napojený na zdravotnú dokumentáciu pacienta. Skôr ako príde lekár k pacientovi, už predbežne pozná jeho zdravotné problémy. Počítač zároveň pošle určenú diagnózu na príjem i centrálny dispečing. Hlavná výhoda systému, údaje o zdravotnom stave pacienta sú rýchlo k dispozícii. To sa hodí predovšetkým v prípade, že záchranka sa ponáhľa k chronicky chorému pacientovi, ktorého stav sa náhle zhoršil. Systém vlastně toho pacienta může již najít a může vlastně poslat do toho notebooku tomu lékaři nebo tomu záchranáři informaci, s čím se třeba ten pacient léčí, jaké má za sebou operace, případně kde byl nedávno hospitalizován, nebo jaké bere léky, i jakou měl třeba EKG křivku před půl rokem. Záchranári začali používať už špeciálnu navigáciu. Tá automaticky ukazuje nielen presný cieľ výjazdu, aktuálnu polohu sanitky, okolie, alternatívne trasy, ale i lokality, ktorými sanitka musí prejsť. Tento systém nám umožnil zkrátit dojezdové časy v průměru o 3 minuty. Navigácia informuje aj o tom, v ktorej nemocnici pacienta čakajú, respektíve ktorá má uzatvorený príjem. Zobrazuje i podrobné dopravné informácie. Uzavírky, nehody, objížďky a podobné věci, které posádce usnadní práci, že si může přímo zorientovat anebo se vyhnout tomu kritickému bodu. Mimochodom, Pražská záchranná služba je 4. najlepšou v Európe, čo sa týka modernizácie a zachraňovať ľudské životy. Martin Maruňák, televízia Markíza.